Už nie, prečo žiť? Ale hej, treba zase začať nový život, tak ako tisíckrát predtým. Ty tomu nerozumieš, to je retro, kamarát. Čo ty, nečítaš ženské magazíny? Nie, vy hej. No samozrejme, vždy, keď som u kaderníka. No asi vás dobre nepoznám. Suma po spočítaní všetkých penále sa vyšplhala do výšky 500 000 eur. My? To si robíte kozy? Nie. Ideme na to? Jasné. Aj varana, aj toto. Poďme. Tričko to. Je tu jedna možnosť, teda okrem tej športky. Tak ju skús. Potrebujem polmelca. Nový život. Utorok o 20:35 na Jojke.